Dobrý deň. Opekáme si na super ohni, ktorý iba dymí. Drevo. Hej, Mišovi stojí cicina. Maťko, ideme na ňu, ne? Jaký veľký, hej. Vystrč mu ho, ne? Však... Ne? On mu utrel vtáka. Chudáčik. Ani nekrvá, som už dávno skapať. Ty fajči ho. Ne, ty otvor hubu, iba fajči. Ideme, máme tu pekné motorky. Najlepšie. Táto žíha 150. 150 to žíha, kurva. Na zadnom ešte dáme. Toto ani o tom nehovorím. Suzuki Hayabusa. Žíha to, počúvajte ten zvuk. Počúvajte soundcheck. Do piči. Ja to nakopnem, ukáž. Nejako to máš to zjebo. Počúvajte to. Počúvajte ten megazvuk. A ideme ďalej. Tu tak máme krosu, na ktorej sa jazdí Rally Dakar. Kurva, vidíte to? Vidíte tú krosu? Žíha to jak žihadlo. Moderné xenonové svetlo. Ideme. Jožko, jak sa máte? Robíte sa úplne kokota. Pedeka. Čo tu chcete ísť do vody? Sa okúpať? Ty sexy okuláre na hlave. James Bond. James Bond. Ale toto je najlepší stroj. Chceme sa fotiť.